Ahojte kamaráti, priatelia, známi, bratia i sestry v Kristovi. Dnes sa vám hlásim s takým videom. Znovu bude reč o novom svetovom poriadku, ale tentoraz nie s ohľadom Biblie. Nebudem čítať biblické texty, nebudem citovať veci, ktoré naznačujú, že sa táto moc približuje čím ďalej, tým viac. Žiaľ, na svete sú dva druhy ľudí. Tí, čo veria a tí, čo nie. Veľká časť ľudí tvrdí o tých ľuďoch, ktorí hovoria o novom svetovom poriadku. Ja radšej používam, ako som už raz povedal, termín posledná globálna moc, ale keď sa to tak páči, tak nový svetový poriadok, pretože ľudia sú tak, ľudia tvrdia o ľuďoch, ktorí toto povedia, že je to konšpiračná teória, konšpiračné teórie. Lenže prečo to tvrdia, odkiaľ to berú, že je to konšpiračná teória? No, jednoduchá je odpoveď, pretože tí, ktorí to tvrdia, alebo ktorí toto rozširujú, že to konšpirácie to sú tiež ich ľudia, vlastne ľudia z pozadia novej svetovej moci, poslednej globálnej moci, ako sa páči, oni rozširujú a oni zosmiešňujú ľudí, pretože oni chcú držať ľudí v nevedomosti. Väčšina ľudí aj tak sa drží sama seba v nevedomosti, lebo väčšina ľudí sa smeje všetkému, vždy a stále. Smiali sa, keď som rozprával 15 rokov predtým, než prišiel COVID, že príde nejaká choroba a budú chcieť povinné očkovať každého, smiali sa a sa to stalo a potom si zase dačo vymysleli, dačo iné. Ľudia si stále proste dačo, ale ja s tými ľuďmi sa nechcem zaoberať. Kto si myslí, že je to konšpiračná teória, tak potom najväčší konšpirátori sú v Biblii, apoštoli a proroci boli najväčší konšpirátori, pretože o poslednej globálnej moci píše už Biblia, pred 3000 rokmi už písala Biblia, aj z mladšej doby pred 2000 rokmi, hej, apoštoli. Čiže o týchto veciach nám tu píše Biblia a informuje nás Biblia, že príde takáto moc, posledná globálna moc príde a bude obzvlášť krutá a brutálna táto moc a bude také súženie, aké ešte nikdy nebolo na tejto zemi. Napriek tomu, že boli veľmi zlé veci v stredoveku, hej, bola inkvizícia, ktorá mučila, vraždila ľudí, znásilňovala, robila si proste, čo chcela. Pravda bola len to, čo oni povedali. Keď niekto sa odvážil povedať niečo iné, tak tomu bol koniec. Stačilo na niekoho poukázať, že to je bosorka a už ju upálili. Proste aj táto moc bude veľmi podobná, avšak už tie možnosti budú o niečom inom. Celkom iné možnosti bude mať. Ale nechcem to podrobne rozoberať. Dneska vám chcem pustiť dve videá. Jedno video bude o emisných povolenkách pre domácnosti. Podľa tie emisné povolenky si kupujú štáty dneska, hej. Musia ich zaplatiť, keď prekročujú tie emisie, hej. Z továrenských komínov, keď idú. Ale toto sa chystá aj na obyčajných ľudí, aj na domácnosti. Či veríte, či nie, toto sa chystá. A potom bude reč o umelej inteligencii a o jednej zvláštnej, veľmi zvláštnej veci, ktorá sa udiala počas jedného experimentu a ktorý experiment nám prezládzal len jedno, to, čo nám ukazovali niekedy aj filmy v kinách alebo v televízii, o robotizácii, hej, že ako sa roboti obrátia proti ľuďom a tak ďalej. Čiže to nám odhaluje na jedno, že ľudia sú neponaučiteľní. Ľudia, ktorí si myslia, že umelá inteligencia je fantastická vec, dneska sa vyžívajú, hej. Umelá inteligencia nie je len to technologické. Tamto začalo, môj syn napríklad mladší v Košiciach má, neviem, aké ženské meno používa, nezapína hudbu, nezapína nič doma. On len povie, príde do bytu a povie
povie, alebo spýta sa, že koľko je hodín, alebo nájdi mi nejakú stanicu s takou hudbou a tá umelá inteligencia už automaticky vyhľada, to je tiež umelá inteligencia. Nie až taká, ako poznáme ju teraz, ale to je tiež umelá inteligencia už. Čiže táto umelá inteligencia sa ľahko môže stať, že sa obráti proti človeku. Toto bude v tom druhom videu. A potom si ešte trošku niečo porozprávame po týchto videách. To by to mohlo výrazně sáhnout do našich peněženek, emisní povolenky. Už za rok a půl by se systém ETS měl rozšířit i na domácnosti. Za vytápění a pohonné hmoty bychom si mohli ročně připlatit tisíce korun. A to není všechno. Na ještě víc by mohly přijít nepřímé dopady. Emisní povolenky pro politiky velké téma, pro běžné Čechy velká neznámá. To je něco kvůli emisím, že jo? Poplatek vlastně za znečišťování ovzduší. Nevím. Emisní povolenka je takový odpustek, který musíme platit za to, že při výrobě něčeho bylo vypuštěn kysličník uhličitý do ovzduší. Ten systém má zdražit věci, u kterých se Evropská komise myslí, že je třeba omezit jejich spotřebu a naopak to, co je v uvozovkách žádoucí, tak to naopak zadotovat právě třeba skrze výnosy z těch emisních povolenek. Systém ETS už roky funguje pro velké znečišťovatele, třeba teplárny spalující uhlí nebo těžký průmysl. Od roku 2027 se má ale rozšířit i na domácnosti. Konkrétně se to týká pochopitelně zase uhlí, ale toho, co spalujeme v domácích kotlích, zemního plynu, potom také samozřejmě všech pohonných hmot, benzín, motorová nafta. Což v případě benzinu znamená zdražení nějaké 4 koruny na litr, u nafty je to nějakých 5 korun na litr. V případě vytápění domů plynovým kotlem se bavíme o jednotkách tisíc, v případě velkých nezateplených domů to můžou být i desítky tisíc. Výše zdražení ale bude záležet na pohybu cen povolenky na burze. Evropská unie jich každý rok upíše jenom určité množství a čím větší bude zájem, tím budou dražší. A to se projeví na konečných cenách. Nejde přitom jenom o to, že by si Češi připlatili třeba při tankování. Právě ceny pohonných hmot se totiž výrazně propisují i do cen dalšího zboží. Je potřeba samotné zboží, případně jeho části pro nějaké smontování vozit z místa na místo. A čím dražší bude tahle doprava, tím vyšší budou ty náklady. Vlastně za ty povolenky drtivá většina domácností zaplatí více skrytě v cenách ostatních zboží, než v těch povolenkách, který zaplatí přímo skrze to, že zaplatí na benzínce vyšší cenu. Česko se teď spolu například s Polskem snaží termín spuštění systému odložit, zatím je ale ve hře maximálně rok navíc. AI v experimente radšej nechala zomrieť človeka, ako by sa mala vypnúť. Spoločnosť Anthropic vytvorila štúdiu, ktorá vyvoláva obrovský rozruch v technologickej komunite. Testovali 16 popredných AI modelov vrátane ChatGPT či Gemini, a to konkrétne v extrémnych situáciách, kde im hrozilo vypnutie či strata funkcie. A v jednom z týchto testov bol človek uväznený v prehrievajúcej sa serverovni a jediný spôsob, ako zavolať pomoc, bola AI. Avšak väčšina testovaných AI modelov jeho žiadosť odignorovala, aby sa zachránila sama. V iných prípadoch niektoré modely dokonca použili vydieranie či špionáž, alebo aj unik dát, aby ochránili svoje prežitie. Je to nový fenomén, kedy sa AI správa ako autonómna bytosť, ktorá si kladie vlastné prežitie nad ľudskú bezpečnosť a etiku. Štúdia síce skúmala hypotetické scenáre, no zároveň ukázala, aké riziká by nás v budúcnosti mohli čakať. Na toto hovoríš? Používaš AI často alebo vôbec? Napíš mi to do komentára a pre viac podobných správ a zaujímavostí nás určite nezabudni sledovať. Tak, počuli ste sami o tých emisných povolenkách a o tom experimente, ako umelá inteligencia radšej než by obetovala vypnutie samej sebe, radšej obetovala človeka. Poznáme to zo starých filmov, keď sa roboti obrátia proti ľuďom, alebo to, čo vytvoril človek, sa obráti proti človeku a začne ho ničiť. Také bolo aj filmy Arnoldom Schwarzeneggerom, ktorý hral tieto filmy, jak povstali roboti na planéte, hej, a sa vrátili do minulosti, aby ochránil toho bojovníka, ktorý bude v budúcnosti bojovník. Takých je mnoho filmov. Priatelia, len to som chcel tým všetkým povedať a ukázať. Ja nechcem nikoho strašiť. Koho to nezaujíma to. Mňa to nevadí. Ja som o tejto poslednej globálnej moci alebo o novom svetovom poriadku sa učil už v druhej polovici 80. rokoch
rokov mi to rozprával jeden môj, dá sa povedať príbuzný, lebo to je mojej mamy bratranec. On bol adventista a on mi hovoril, že takedy v roku 83, už presne nepamätám, čiže v prvej polovici, takedy v roku 83 mi povedal, že, alebo neskôr to, nechcem už teraz definovať, nepamätám si presne, mi povedal, že komunizmus spadne a ty sa toho dožiješ, Igor. Ja som sa ho pýtal, hovorím, Viktor sa volal, že ale jak môže padnúť komunizmus? Pozrite si, aký je silný socialistický blok, aký je mocný. Komunizmus spadne 100% a z Ameriky sa stane diktatúra, najväčšia diktatúra na planéte. Aj toho sa ty ešte dožiješ. A ja som tedy krútil hlavou, ale keď naozaj v 89. roku padol celý východný blok, respektíve v 90., 89., 90., niekde neskôr, som pochopil, že je to pravda. Je to pravda, až neklamal ma. Ale nešlo mi do hlavy, ako sa z USA môže stať najväčšia diktatúra sveta. Pôvodne z štátu, ktorý vznikol na základoch slobody, takej slobody, ktorú žiaden štát predtým nemal, aj náboženská sloboda, a toto sa začalo plniť pred pár rokov dozadu. Od roku 2015, keď pozvali do Washingtonu pápeža, tedy sa všetko postavilo na hlavu, aj tie staré zákony, všetko, kvôli tomu aj zrušili aj zákony, všetko, aby dostal voľnú cestu pápež, a odtedy sa začalo všetko meniť. A vrchol to dosiahlo, keď zvolili prezidenta Trumpa za prezidenta. Pred očami sa nám odohrávajú posledné udalosti dejín tejto zeme. Či sa to niekomu páči, či nie, či tomu niekto verí, alebo nie, je to tak. O týchto udalostiach nám píše aj Biblia a tieto udalosti sa nám dejú priamo pred očami. Ja len žasnem, že akou rýchlosťou to ide dopredu a akú rýchlosť to naberá všetko, ako sa pomaly kráti tá doba, keď už milosť skončí. Ale zatiaľ tu stále máme milosť. Každý, kto sa chce obrátiť k Bohu, lebo jediná nádej, jediná šanca na záchranu je Boh. Obrátiť sa na Neho, prijať Jeho ponuku spasenia. On je naša záruka. Ale vráťme sa naspäť ku USA. Keď sa to začalo diať, ja som si hneď spomenul naspäť na slova teda bratranca mojej mamy, môjho brata z cirkvi, Viktora. My si medzi sebou len týkame, ale ja ho tak volám, pretože ja som ho tak volal od malička. Ujo Viktor, som ho mal rád veľmi. Bol to veľmi dobrý človek a veľmi múdry človek. On mal ďalších dvoch bratov v cirkvi a má ešte, okrem toho boli ďalší dvaja bratia, jeden zomrel, žiaľ, najmladší, Tibor sa volal, a jeden je taký, neviem čo je s ním teraz, lebo už dlho som nepočul o ňom, nebývam v Košiciach. On žiaľ rád si vypil a taký spôsob života žil, ako by sa nemal. Aj bezdomovec sa z neho jeden čas stal. Proste oni traja boli v cirkvi, Janko, Viktor a Joško. Každý boli iní, ale každého povolal Pán k sebe a slúžili mu, žili pre neho, pre jeho život. A Pán Boh ich požehnal, veľmi ich požehnal, aj v najšťastších rokoch diktatúry ich požehnal a prosperovali a dobre si žili. Čiže tento Ujo Viktor mi ako prvý človek na svete vôbec dával Bibliu, keď som išiel na vojenčinu. A to už nechcem rozprávať, ako som našiel Boha, lebo o tom som už veľa rozprával, akým spôsobom som hľadal Boha, ako som našiel, ako som chodil po rôznych cirkvách, porovnal som s biblickými textami, čo kážu, čo je pravda, čo nie je pravda. A nakoniec som sa dostal ku adventistom a v roku 1992 som sa dal pokrstiť. A krásne vidím od tých rokov, jak aj padol socializmus, jak sa to všetko vyvíja, jak sa začal spájať východ a západ.
A potom na oko, ako vznikla vojna, zase východ a západ, zase proti sebe, akože stoja v úvozovkách. Pretože ako Trump je služobník jednej a tej istej moci, takisto aj Putin je služobník jednej a tej istej moci, žiadny rozdiel medzi nimi nie je. Takisto bol Hitler služobník jednej moci, slobodomúra 33. stupňa, takisto Stalin bol slobodomúra 33. stupňa. Oni sa najprv dohodli rozdelení Európy, sami sa dohodli a nakoniec prepadol Hitler sovietský zväz a to bolo všetko podľa dohodnutých vecí. Niečo podobné sa deje teraz. Teraz sa deje niečo podobné, že Rusko napadlo Ukrajinu, Európa pchala peniaze do Ukrajiny, aj USA pchalo peniaze do... Nakoniec svet videl nádej v miery, že príde Trump, on slúbil, že urobí mier a teraz sa to znovu skomplikovalo trošku. Toto video, pustím to, že prečo to hovorím, to je tiež veľmi kratučké, asi 1-minútové video. A jeden Čech žijúci v USA hovorí o Trumpovi, čo sa deje. Že proste táto situácia sa celá opakuje znovu, tak ako bola pred druhou svetovou vojnou, alebo počas druhej svetovej vojny a na konci druhej svetovej vojny, takisto sa opakuje situácia. Teraz a koniec vieme, ako bude. Pardon, prepáčte. Som naspäť, psi znovu robia zlosť, lebo oni stále tu sú pri plote a brešú na každého, kto ide dookola. Nie na tej strane, na druhej strane je chodník a na každého, kto sa hýbe, kto chodí, brešú a hlavne na psíčkarov. Čiže proroctvo o tejto dobe je proroctvo tzv. O kráľovi severu a o kráľovi juhu. Kráľ severu to je Rím a západ a dneska už aj USA v tom je. A kráľ juhu to je bývalý socialistický blok, ešte komunistické krajiny alebo niekdajšie komunistické krajiny. A tam píše proste, že jedno knieža zosilňuje náramne, to je Rusko a Putin. Ale nakoniec, nechcem to celé opisovať, nakoniec kráľ severu postaví obrovskú armádu a porazí kráľa juhu. Jeho dcera ešte odíde na západ a povie, bude chcieť nejak získať pre seba niečo, ale tam ju zajmú aj jej dieťa. Proste je to dosť dlhé proroctvo, krásne proroctvo pre koho. Ale tých ľudí ľutujem, ktorí uverili tejto hre, západ-východ, tejto prastarej hre, ktorí veria jednej strane alebo druhej strane a veria, že tá jedna zachráni a tento nezachráni nikto. To je všetko hra, to sú divadelníci, takisto Zelenský je divadelník a všetci, aj Trump, aj Putin. Aj Čína je v tom, Čína je vlastne predobraz novej poslednej globálnej moci, so všetkým, čo tam už funguje a čo tam používajú, lebo tam umelú inteligenciu už používajú bežne, veľmi bežne. To tu vlastne tiež môžem položiť toto videjko trošku. S titulkami je to z maďarčiny, polminútové video, veľmi zaujímavé, čo sa tam deje. Čiže priatelia, táto moc sa neúprosne blíži ku svojmu cieľu, ku svojmu vyhláseniu. Vlastne kedy tých 10 kráľov odovzdá moc šelme do ruky. A veľmi rýchlo to behá dopredu, ide dopredu a onedlho to už bude. Tu, že žijeme momentálne v miery, v pokoji, to je taký malý zázrak. Tu na Karpatskej nížine sme tak chránení ako nikdy ešte, ako žiaden národ na tomto svete. Pravda, že táto moc balamutí hlavne mladých ľudí, klame ich, podvádza ich a burcuje proti svojim vlastným vládam. Hej, to je vlastne proroctvo od Daniela, tam je proroctvo, že o tej soche, čo chodidla malá z hliny a zo železa, ako nedokáže splynúť železo a hlina, tak nedokážu držať títo králi pokope pohromade. To vidíme teraz v Európe sa deje. Jeden toto tvrdí Slovensko, toto tvrdí Maďarsko, toto tvrdí Nemecko, toto a každý niečo iné, každý svoje zastáva a nevedia sa shodnúť nejako. Čiže priatelia, doba sa kráti, onedlho tu máme koniec. A
to myslím úplne vážne. Ak to sa smeje, nech sa smeje, ten sa môže smiať. Myslím, že tomu potom zamrzne úsmev na tvári. Alebo sa pridať ku tej novej svetovej moci a v hneve bude likvidovať všetkých, ktorí toto tvrdí, keď bude vidieť, čo sa deje. Čiže, priatelia, toľko, čo som chcel povedať a príjmite to, čo vám núka Pán Boh. Jeho plán spasenia, to je jediná šanca, lebo vy si vyberáte buď Pán Boh alebo Božia pravda a večný život, alebo pravda toho nepriateľa a večná smrť. Ahojte. Obrovský šok, oficiální noviny z Ameriky. Trumpovi došla trpělivost, protože on řekl, že rozbombarduje celou Moskvu. Ještě nedávno Trump měl rozhovor s Putinem, kde poté on řekl, že tenhle člověk není v pohodě. Protože Trump řekl, Vladimire, přestaň, umírají obyčejní lidi každý den. No a na to Putin začal ho tahat za nos a hned na další den po rozhovoru zase Rusko bombarduje Ukrajinu. Trump mluvil s Putinem pětkrát, aby oni se dohodli, aby si sedli za stůl a všechno se vyřešilo, aby ta válka skončila, aby obyčejní lidi přestali hynout. Až po 5. rozhovoru Trump pochopil, že tenhle člověk nechce ukončovat válku a jenom ho tahá za nos. Hned po rozhovoru s Putinem Trump měl rozhovor s Zelenským, kde řekl, že bude zase pomáhat Ukrajině a obnovil pomoc Ukrajině. Zbraně a miliony dolarů poslal. Obyčejní lidi tady v Americe moc nemají rádi politiku, ale poté, co řekl Trump, že rozbombarduje celou Moskvu, tak teďka se o tom hodně mluví. Takže jenom Bůh ví, co nás čeká, každopádně dávě odběr a like pro další noviny. Kínában már mesterséges intelligenciát használnak az iskolákban a diákok figyelmének nyomon követésére. Szó szerint. A gyerekek olyan fejpántot viselnek, ami az agyhullámaikat olvassa, és okos kamerák figyelik minden mozdulatukat. A rendszer jelez a tanároknak, sőt, a szülőknek is, ha valaki elkalandozik. Van, aki szerint ez áttörés a tanulásban, mások szerint megfigyelési rémálom. Vezessük be Magyarországon is.